Ну и сука. Да, прости. По часа. Тарас, смейте. Častokrát se ma pýtáte, jak vyzerají moje tréninky vo fitku, lebo ukážem vám. Míšo, teraz to pustíme, jdeme na prvou sériu. Pojď, pojď ještě, ještě pět zvládneš, pojď, ještě. Super, super. Jdu bráko. Ještě dvě série. Jsme v Maďarsku, v meste Győr a jdeme si zaskákat na trampolínách. Je to len hodinu od Bratislavy, tak proč nie? Jo, na pod. Hádaj, čo bude na hlaďaku. Míšové svaly, daj pozu. To nie je dobrá poza. Predtým, ako pôjdeme čokoľvek robiť, rozcvička. Víte sa o vašich pánoch. Mopičiak. A sú späť. To bolo fakt dobré. Tam je celkom pekné dievča s veľkým zadkom. Kde? Tam. No vidím iba jej zadok. A ja. Ja to tu milujem. Peťo, Mišo sa topí a ty si robíš storku. Mám ťa, dýchaj, nevzdávaj to. Poď, dýchaj, nevzdávaj to. To je hrozne taký. Zachraňovanie ľudí, keď sa topia, nie je homosexuálne, ale správne. Zachraňovanie ľudí, keď sa topia, nie je homosexuálne, ale správne, by malo ísť na trička. Myslím si, že som v početnej nevýhode. V tejto línii máme veľké problémy. A pozor, dôbecná kadencia. Zaberá to. Pozor, dozadu, dozadu. Poď, poď, výborné. Bežte, ja ich zhodím! Prčíce, my sme tu mali aj balón. Čujte, čujte! Obaja ste pozvaní na oficiálne prvú premiéru Války strojov. Poď, zober si pukance. Len sa nebojte, pokračujte. O tomto budete rozprávať vašim vnúčatám. Poďte, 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 poďte. Tratatatá! V jednom roku vidíme jeden vystrašený, maličký, celkom dosť veľký kondom. Proste a tu je vysávač, to som vždycky chcel skúsiť. Prečo balón nemá žiadnu zbraň? On má telepatiu, on vie ovládať mysľou. On má telepatickú zbraň. A laserové videnie očima a vidí v tme. Nie, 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 už sa nič nepýtajte, už to ide. To bolo skvelé! To je šampión! Le sranda, že? Aha. Nezasiel som sa takto už roky. Naposledný, ho! Ani nepamätám. Kámo. Toto auto úplne vykrikuje tým zvukom. Kúknite, mám malý penis.